bez debaty najskúsenejších parašutistov, ktorí naozaj nesú vlajky jednak Európskej únie, jednak našej hostiteľskej krajiny a toto je ohromný výkon. Ide o obrovskú vlajku, obrovské hmotnosti, naozaj to nie je jednoduché. Ostatní už sú na zemi a tu vedľa som počul, že ste sa bavili, že kto vyhral. Prví boli Francúzi, druhí Česi, tretí Poliaci, no a Briti, tí skončili 7. Môžete zatlieskať chlapcom, teraz to určite počujú fantasticky. Naozaj toto je veľmi, veľmi zložitá pilotáž s takou obrovskou záťažou a obrovskou plochou, do ktorej sa opiera vietor. Je to naozaj určené len tým najskúsenejším a takými títo chlapci sú. Stovky a tisíce doskokov. Fantasticky vyzerá, že to bude krásne pristanie. Pozerajte sa, sledujete profesionál a teraz môžete tlieskať. No dovolte, by som privítal šťastie Racho od Airbusu, môžete zatlieskať našim parašutistom. Chlapci, bolo to fantastické. Tešíme sa, že ste všetci šťastne na zemi. Bolo to veľké divadlo. A teraz nízky prelet na minimále. Držte si klobúky, high speed, low pass, 250 high speed, low pass, pardon. A minimálik asi uvidíme v tom ďalšom kole. Je to nádherné lietadlo. Padákoví špecialisti ozbrojených síl Slovenskej republiky, ďakujeme za nádhernú show. Akí ste mi krásni, chlapci. Ale pozerám, že tam máme aj kolegov z Poľska. Takisto vítame. Poľské okienko neskôr. Výborný zážitok. Alebo ako sa hovorí, ako manželská hádka. Podobné ako koncert tvojej obľúbenej kapely. Najskôr nové veci a potom osvedčené pecky. Áno, áno. Aha, mami, poker. Prelož do angličtiny. A tu máme sľúbený prelet. Letky lietadiel ministerstva vnútra.